V Afrike potrebujú presne takého, ako ste vy, mladého, zapáleného, s ktorým pôjdu ľudia ako za Ježišom. Ale no tak, nepoznám nikoho, kto by netúžil po dovolenke na Zanzibare. Tropický raj, teplé more, palmy. Ja pôjdem na misiu do Zanzibar? Áno, krásny, luxusný rezort. A oproti malá chudobná dedinka, bez zdroja pitnej vody. A majú tam aj niekoľko malomocných. Prosím? Prosto sen každého kňaza. Život v askéze s pokorou, možno ohľade osmede, na dosah hriešného monárstva. To je tá práva obeta.